Kroj ako symbol identity, histórie a kultúry. Gorali v Potatranskom Ždiari si bez neho nevedia predstaviť žiadnu slávnosť. O pár kilometrov ďalej, v Novej Lesnej, ušili a ukázali ľudové odevy po dlhých rokoch. Nadviazali tak na svoje tradície. Tradície sa v Novej Lesnej spretrhali potom, keď takmer výlučne nemecké obyvateľstvo násilím po vojne spod Tatier vysťahovali. Po predkoch tu neostalo takmer nič, ani kroje, ani tradície. Po tom odsune spišských Nemcov zostala obec Nová Lesná, vtedy Neuwelldorf, viac menej z väčšiny prázdna, opustená. Pôvodné obyvateľstvo odišlo a nasťahovali sa tu ľudia z okolitých dedín. Novousadlíkom chýbali rodinné väzby a najmä typické ľudové tradície. Rozhodli sa nájsť znovu identitu obce a súdržnosť cez stratený folklór. Prvým krokom bol ušiť dobový kroj. A nám sa podarilo po viac ako 60 rokoch nájsť dobové fotografie a podľa nich dať ušiť tieto kroje. Paradoxom je, že kým v Novej Lesnej boli kroje zabudnutým dedičstvom predkov, v nedalekom Ždiari si už viac ako 100 rokov bez svojho typického folklórneho odevu nedokážu predstaviť nielen sviatky, ale aj bežný deň či nedeľnú pobožnosť. Kroj pre Ždiaranov znamená ich identitu. Na každú príležitosť je iný a prirodzene najkrajší a najhonosnejší je ten svadobný. A to, čo tu vidíte, to dedičstvo otcov, ktoré nám naši predkovia nechali v tej chudobe, tvrdom živote, ale na tých krojoch tej chudoby nevidno. V Novej Lesnej by mali prísť po obnovených krojoch nárad novolesnianske pesničky a ľudový tanec. V dedine totiž zatiaľ nenájdete nikoho, kto by vedel zaspievať či zatancovať ako kedysi spišskí Nemci. Určite v nasledujúcom roku pri Dňoch obce zaspievame originálnu pieseň, ktorá patrí ku obci Nová Lesná. Ivana Radkovská, RTVS.